Ako sa vám dneska hralo? Tak dneska sa nám hralo veľmi dobre, pretože v Bardejove sme už vlastne 11. krát a dneska to bol vlastne prvý koncert roku 2013, takže sme nevedeli, do čoho ideme, akí budú ľudia. Ale tá spätná väzba bola úplne skvelá a mali sme čo robiť, aby sme dokázali v tom pekle dýchať. Čo hovoríte na fanúšičky? Tak faninky sú v Bardejove stále najlepšie a nechám aj ostatných chlapcov, aby niečo k tomu povedali. Dneska sa nám veľmi páčili fanúšičky, pretože boli šarmujúce ako vždycky a ich teplo nás priťahlo priamo spody a priamo ku nim. Ktorý z vás bol najlepší z dnešku? Samozrejme najlepší, vlastne by som povedal, že to bola celá kapela. By som mohol povedať, že na všetkých. Sme išli ako celý tím, sme tam zahrali, sme tam nechali celú dušu. A najlepší ako celej kapely som bol ja, potom bol Michal, potom bol Pišta a potom bol Martin. Ďakujem ti krásne. No tak ďakujem pekne za rozhovor a teším sa na ďalšie akcie s vami. Ešte by sme všetkým fanúšikom odkázali, sledujte náš Bandzone, Facebook, všetky profily, pretože dneska sme začali naše tour s kapelou Rock Reunion a turné, ktoré bude mať 12 akcií. A ďalej, tak to si môžete pozrieť na internete. Ahoj. Nemusím spraviť toto. Dobre. Dal to. Už skončil, tak ideme paliť a... Ďakujeme.